Ja neverím, došlo na čas. Došlo na čas. Kúty. Nikto nejde do kútov. Nejdeme do kútov. Takto? Easy. We prank, ľudia, prank. It's a prank, bro. Musím reakciu, počkaj, reakcia. Ideme dať prvú lajničku na linke. Treba nejak začať tento deň. Treba nejak sa nabudiť. Treba odštartovať túto akciu, podľa mňa. Kradnú železo. Idem, späť do Košíc. OK, končí sa. Kočice, dva kočice. Začne si pozrieť, aký jak majú kopec tých zámkov retardí. Potom som chcel robiť, že niečo ako... Copyright. 90% sa rozišli. Balóny. Zabrím na kožice pokazené, ale hej. Ty si pokazený. Chod domov. Cesta domov. Schovaj sa. Oh my god, sa to krúti. Máme tu 4K net podľa Fivka. 4K net. Fivko, you loser. Ale it's break. You will see. How many worlds would you cross? Otrava na kola, ľudia. Začal žijem.
Počkej, od... jedna, ešte ide cítim. Som Bear Grylls, dneska vám ukážem, ako prežiť v Trebišove. Umieram, Milo. Nie. Vivko, sme sa išli trošku uvoľniť. Umieram tu. On tam tu umiera, no. Ako na to, že to nie je craft contact, to vyzerá akože dosť v pohode akcia, si myslím. Čiže... Prestrih! Čo sa natáčaš? Prečo sa natáčaš? Ja sa natáčam. Ja, dobre. Ja som narcis, ja sa natáčam, hej? Lebo ja môžem. Čus! Čau tu všetci, ahoj. Čus, ahoj. Máme super. Á, veľa cukru. Čak, poď mist. Tá hra je pokazená, hej? Ty si pokazený. Tá hra je pokazená. To čo je? Si to vypol. Ja vás teda vypni ho. Takto jem, takto jem, takto. Vypni ho. Tak si predstavím, ako reperi šoferujú. Kto tam postal to lietadlo? Mekáč! Mekáč! Košice, košíme. Ó, čože, to si jak dal? Pokazil. Čus, ideme domov vo vlaku, sme už. Čus, ideme domov vo vlaku, sme už. Čus, ako hodnotíš akciu? Akcia bola výborná, teším sa z nej. Super. Dobre, to kvalitne. Veľmi teším. Chválim. Ďalší ročník. Dobre, musím teraz, hneď zajtra. Pozeraj, do objektív, pozeraj. Ja, sorry, tu. Chceme hneď ďalší objektív, áno. Chceme tiež. Chceme objektív a novú akciu teraz, ne? Hej. Teším sa, ďakujem. Juchu, teraz sa tešíme na 5 hodín cesty. Až 5 hodín? Iba, jej, to mám ochrý. Krásne. To mám za 20 minút. To je to úplne. Úplne. Teším sa. Zdravím diváku, dneska si ukážeme unboxing na nové sluchátka, ktoré som si kúpil pre Kyojete. Sú to tieto žlté sluchátka, mám ich od sponzorov. Ideme si unboxovať. Ideme ich vyskúšať. Musím sa to najprv nejako rozhodať, lebo fúha, dosť dobre sa o to starajú. Čiže vyskúšame, ako to bude sedieť na ušiach. Ako vidíte, tak sluchátka mi sedia ako uliate. Myslím si, že určite budú mať dobrý zvuk. 7 jedničky, samozrejme sú to. Priestorový zvuk 3D4, zapichnem ich tam. Tieto sluchátka sú veľmi vhodné pre hranie začiatočníckych hier a na streamovanie. To je odber. Idem späť do Blavy. Idem späť do Blavy. Hlavná stanica. Jaká stanica? Šťanica. Konečne. Ale, netrup, kúpne, prosím. Netrup, čo si jak. Na teba zazumujem. Bum, asi dole. F9. Is that right?